A sme tu. Arts of Fishing Cup nás čaká. Dostali sme pozvánku. Auto je dúfam zamknuté, ešte musím skontrolovať. Dostali sme pozvánku od chalanov z Nemecka. Kasper tu organizuje turnaj v Taliansku. Chodí sem často, že je to podľa neho najlepšia voda v Európe. Takže sme radi, že sme sa sem vôbec dostali. Sme tu 4, chalani už išli k vode. Ideme to pozerať. Ale vyzerá to brutál. Sám som zvedavý, jak to bude. Tešíme sa. Si sme na krásny výletík. Ale chlapci to už chytajú. Tu už sa chytá vo veľkom. Talianska. Nemecká. Daraša trošku nevlaje, ale rozveselíme ju. Aj slovenská vlajka tu je. Hi. Hi. Nice to meet you. Buongiorno. Buongiorno. How are you? Yes. Great? Good. Yeah, great. Very nice. Guarda che bandiera, anche la bandiera va bene. Teraz už to vlaje. Ciao, tutto bene. Tak, toto je osádka. Buon viaggio? Sì, viaggio buono. Areál. Aj s reštauráciou. Vlastne zabudol som povedať vôbec, jak sa to volá. Lago Vecchie Gacciane. Na parádu. Nádhera. Niečo podobné jak na Maríkovej, zasadené medzi dvoma horami. Dve jazera. Jedno pretekárske, jedno tréningové. A tu už sa chytá vo veľkom. Voda. Taká zeleno. Modrá, človeče, taká zaujímavá. Chlapci z Nemecka už sú tu. Io scorsa 3. Sì. Hi! No. Noch schon gesoffen. Ist kalt? Jetzt schon ein bisschen. Servus Dennis. Wie geht's? Gut, gut Wie angekommen. viele Stunden? Ja, weiß nicht, 15. 15? Wie viel sind wir jetzt gefahren? 15, 16? Nee, 16 eher. 16? Ja, aber weil wir noch alle abholen und so. Normalerweise fahre ich 12. So. 12? Wir haben auch 12. Ja. Hörst du dieses? Mimimi? Wie Mimisu? Oder wie was? Auf dem Rückweg fahre ich ohne die und dann sage ich denen, wie lange ich gebraucht habe. Okay. Aber diese See Oh, der See ist, ist schön, ist Ja, schön. schön. Ideal für Turniere. Die große. Perfekt. Wir angeln hier mit 72 Leuten. Und du wirst sehen, das ist nicht zu eng. Das ist verrückt. Ne? Also, die Italiener. Nicht mehr kombinieren. Ja, komm mal mit. Sage ich nur zu diesem Servus alle. Bier in Hand. Wir warten auf Besatz mit euch. Kommt mal her. A Besatz, okay. Maria, kommt mal mit. Andiamo. A pozrieme si násadu. Fisch für Turnier. Ja, schauen wir mal. Was für Große ist ausgewählt. Pozrieme sa na to, Reno. čo nám hoši nachystali. Reno, tutto. Oh, very nice. 200 Kilo, 200 Kilo, 400 Kilo. 200 kilo v tomto a 200 v tomto. 400 Kilo. 400, nice. 3,000 fish, right? 3 kg. Tournament? Yes. 3 Yeah. 3,000 Fische. Yes. Sehr schön. 400 kg ide. Very nice. 400 kilogrammi. Du hast Kampfschein. Ja. Wäre teuer geworden, ne? Adel, die ist wasserdicht, oder? Ja, genau. Sì. No, tutto. Wirf das ein bisschen weiter. Dobre, takže vidíme rybku 20, našu po 25 cm má každý jeden. 25 až 30, pozri sa. 25 taký, aj možno aj 30 nájdeme, ale jaké by boli odmerané 25, všetci jednakí. Ten má tak do 20, no. Čoho sú tí ostatní zežrať? Kannst ja zu dem Typen fahren, der so 130 Gramm. Aber sehr schön. Koľko? Paráda. 130 gramov. 5,
20 Euro. 7 hlav do kila. 404 krát 3 Za kilo. 20 Euro eingesetzt, haben 100 Euro gewonnen. A tu sú ďalší fešáci nachystaní. Ty, alebo to je oddelené? To je, tam je 200 kg, tu je 200 kg. Len ty idú teraz. A majú nejaký rybovod? Ako to zlobu? Majú nejaký rybovod? Uvidíme. Nice. Alles gut? Ja, gut angekommen. Gott sei Dank, alles in Ordnung. Ich bin ab Montag war ich krank. Ja. 2 Stunden. Englisch? No. Thomas, wir warten. Der ganze See wartet auf euch, dass er Besatz macht, weil er packt noch frischen Fisch rein. Okay. Wie lange Sehr braucht ihr schön. noch? Habt Wozu? ihr Routen fertig? Nee, das wird eine Stunde dauern. Ne? Ja, echt jetzt? Dann lange wir ohne euch. Wieso? Atlas Belgium. Quanti amaro? Yes? Yes, yes. Tati. Tak, toto je arachal tej reštiky. Enzo, Francia, Samotný majiteľ nám dá nejaké úvodné liečenie. Sergej. Tak uvidíme. Areál krásny, voda takisto. Idú vypustiť rybku, musíme sa ísť nachystať, ideme na to. Tu sa chlapci už nahádzuje. Není čas na nejaké rozprávky, ideme na to. Nemám síce nabitú ani jednu nástrahu. Uvidíme, čo to povie. Dávam tam 1-2 Sofiu v šeniglovke. Ryby sú vidieť aj na vrchu. Aha, ja som mal záber. Normálne na prvý náhod. Tam som jedného vyplašil, keď som mu prešiel po chrbte. Ale chalani to zatiaľ ako 606. Rybičky, čo? Rýb je tu veľa. Zrovna pred nami teraz, ale... Narazil do plandavky bokom a... nechal tak. No, títo chlapci to dosť ako nechcú. Nakoniec išiel. Tu sa nebude naďaleko hádzať, to vieme už teraz. Ale tá ryba je normálne splašená, keď veľa čo medzi nich prejde, úplne sa laknú. A sa teraz otočil jeden a nechal tak. No, dobre, nevadí, je to výzva. A to sme tu. Ja. Darf ich bei dir gucken? Ja. Hier diese Halterung. Das hat mein Freund gemacht. Juri? Na, ne. Okay. Aus der Slowakei. Okay. Piči, dáme výpal. Gute Idee, ne? Wie viel hast du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 Stück, ne? Bis 9 Stück. Hat der Adrus bestimmt auch bestellt, ne? Andrius, ja, diese Zusätze. Super. Aber ich brauche Rohre. Die Rohre sind nicht zur Verfügung leider. Ja, alles weg, ne? Mhm. Pozri sa, krásne za tým idú. Skúsim to zastaviť.
a nechal to tak. Ale tá ružová im bere. Aj má ich to. Akože dosť ju sledujú. Ja idem za to biele. Teda sa mi na to celkom povedal. Akurát by to chcelo možno ešte trošku, aby to išlo hlbšie. To je to, že ich vidíme pred sebou, že sú úplne hore. Aha, tento sa zatočil a nebo zavoňalo mu to. Zastavíš mu to, príde pri to, otočí sa. Aha, zase, hop, a ten sa otáča na 3-krát. Nie. Zavibruje ten wobbler, dojde k nemu, otočí sa a ide preč. Zavibruje, otočí sa a ide preč. No, tí chlapci videli už všetko. A jak na ovládaní, ty vole, zastavím, otočí sa a ide preč. Začnem tahať, už aj je spátky. Á, ty vole. Toto bude zaujímavé. A toto sú čerstvé ryby, čo idú takto rýchlo, nejdu? Pozri sa. No jasné, však videl si celú malú hube a ide zase. Hop, celá je. Áno, to sú oni. Ostreluj ich, toto sú pred nami oni. Pozri sa. Ja rozbehom, aha, ďalší. Taká dozelená ryba, a hop, no máš ju na chrbte, ty blázen. Tá ryba taká dozelená, čo je, tak to je tá nová ryba. Teraz sú tu. Dá sa to farebne rozoznať, kedy sú to a tí momente reagujú. Ale kopa raz sa stalo, že proste zmizne mu plandavka v papuli. Podobné jak v Holandsku. Presne. Tohto keby som nevidel, tak ho nevytáhnem. To bolo o tom, že som videl, čo spravil. A tento sa rozbehol a ide po nej, šup, majú. A toto, hop. No. Chlapci tu pristali. A ide potom, ide. Potrebujú sa trošku rozkúkať. Ale, a ten sa rozbehol za tú 101, ktorú musí jebnúť. Aha, jak ide? Ten zelený, poď po ňom. Oni ešte musia chvíľu vydržať. Neberú hneď. A pozri sa ale. A majú. To bolo. Teraz na dopad hneď, proste tá ryba, keď kokos, aha,
Ježiš. Majo, to ich máme tak všetkých pred sebou. Hop. Výborné. Ty vole. Aha, rozbeh, jak hovado, ty vole. Akože títo, keď reagujú, tak to je čistý blázinec. Padlo do vody. Testujem si novú palicu, ale chcel by som si testovať aj tak, jak to oni majú, že proste odberák. Ale koľko razy to má v ústach a má to v hube, vieš, že uteká s tým proti tebe, nestihneš ho proste dať, lebo ale proste ryba, keď sa vypustí 4-5 minút sa rozdýcháva a potom idú jak úplne do všetkého. Ty kokos, to s rozbehom, normálne som ho musel priseknúť. Op. Á, dobre. Ryba rozhýbala tú starú, všimol si si? Keď začala tá stará ryba robiť. Ty kokso, aha, bách, jaký záber. Ešte ide, majú. No toto je hodne aktívne chytanie. No títo najtmavší v tom hejne, tohto musím, pozri sa, ja ho musím chytiť. Rozbehom, bách. Musíš sledovať, normálne musíš sa na to pozerať, keď sa nepozeráš, si prdeli. Ale ja ho nestihnem aj keď ho vidím, on je tak strašne rýchlo ten vzruch, že tento kokos, normálne, že to je blázen. Bledá ryba nie, tmavá ryba to bere. Dvaja, traja. Jej. Jeden to pustil, druhý za ním kamarát rozbehnutý. A majú v papli? Má. No ale ty si aj z mačino. Áno. Ty vole. Aj ja som mal. Ty vole, no poď. On normálne nabere rýchlosť jak stíhačka. Tento. Aha. Ježiš, nestihol som, no poď ešte, on sa vráti. Normálne vyštartuje 2 metre za tým, letí jak blázen. Aj keď to netrafí. Normálne, že jak bolení. Začala sa hýbať strašne, ale ako nereagujú až tak. Nie, ale rozhýbala ju tá nová. Pozri sa, tento hnedý. Sa mi na to vysral.
Kosík sa mi vyhýba. Aha, s rozbehom. Normálne, že zrýchliť musíš a je jak bolet. A jaj, tak keby nebola tá zelina, tak ju vytrhne tú pandavku a vyhodí z vody. Skúsime zmenu. Dáme niečo iné. Skúsim ešte takú výraznú farbu. A tu rybu to. A ide záber. Majú v papuli, nemá. A zase ide. Furt ten istý pstruh. Zazuma v papuli. Prepadávam. A ešte ide. To je proste bitka. Hop. Rybičky sú teda také, že jak do hot dogu párek, ale ako sú žravé dosť. Strašne agresívni sú pri tom rozbehu. No, a majú, ty vole, to normálne neucítiš. On ju nese v papuli, jaký by ti ju chcel ukázať. Normálne nese tú plandavku v papuli, že ti ju ukáže. No, musíš ho stihnúť. Ty kokos, ty vole. Toto dúfam, že je na tom videu natočené. Vytrhol som mu z huby, to bolo jak z 0 na 100. O 2 metre a jeb. Ty kokos. Tak toto dúfam, že je na videu. Lebo to bol Steve McQueen. Ježiš, jaké hovedo. Jaké hovedo. Dobre, 07 Alfred, uvidíme, čo tu povie. Ďaleko to netreba hádzať. Ale že či tá jemná gramáž im až tak pomôže. Neexistuje čakať na záber. Musíš to podľa očí. Áno, musíš ich naháňať proste. Nepozeráš, ahoj. Aha, no poď, dali. Kokos on mal celú v hube. A tento pozri ide za tým. No, dajú, poď. Jasné, s rozbehom. Aj sa mi vypal. Wow, to bola bomba. Vyskúšam to jak tí hluši z Itálie, že nejak extra sa k tej rybe nezahýbajú. Však. No poď, je tam. Čo ti poviem? Je to nebezpečné, a to jaký je originál, ako to sa asi zohnať nedá? Originál je
taký, je keby rýchlejší, ale tá zdolávačka nie je na ňom taká. Toto je bomba. Mal to v ústach. Šup. Ty si to dostal chudák za oko. No proste je vidieť, že ten silon alebo ester je istejší. Šup. No. No poobedné tréningové kola začíname. Takú schopnejšiu už rybku na tieto pomery. No, tréning je taký zaujímavý. Došli sme, absolútne nič nebralo. Pritom ryba chodila po vrchu, tá stará ryba moc to nechce, tí už asi videli všetko. Jak tam začali púšťať tie nové ryby, tak to bol masaker. To bolo proste brutál. Tí chceli všetko a s takú rýchlosťou, že sme voľa kedy nestihali normálne ich zasekávať. Teraz sme sa nejak najedli po obede. Ostatní chalani viezmeli na jazere sme len my a ešte dvaja nejakí tudzári. Ale ostatní chalani teda ešte jedia. Asi sa dá konštatovať, že tá planda je lepšia jak wobbler zatiaľ. Uvidíme, čo s nimi spraví. Máš? Idú do ňoho akože aj na ten spätný chod. Idú, ale až tak im to nedôverujú tomu. Majú zase na tú plandu podľa náhody, bách, tam rybar za rybu. Ďalšie otáha. Hop. Kde si zarobil a hneď som to musel Japoncom poslať. Ale človeče, toto ULST sa mi tuším ešte vyššie ľúbi, jak to ružové. Op, šup. Áno. Mám tam ale 0,4 ester. To mi nevadí. Ja tu do šupu teraz som chytal na šnúru, takže 0,4 ester je super jedno. Tu máš zle.
má chvostíka? Brúškára. Brúško, normálne brúško. Počkaj. Ale no. Opa. Normálne by si čakal, že ti ho vytrhne z papule, z ruky a on sa iba priblíži a nechá tak. No, aj tento ho chce. Jasné, že ho chce. Opa. Čo to máme? Dobre, už iba jeden. Hop. Máš nasadenú rybu, čo? Nie, ešte... To bola prvá ryba, čo som chytil. Práve, že ja starú rybu som nemal... No poď, aj ty ho chceš. Chceš ho? Zober ho. Jak žralok pod ním ide, aha. Štyri, presný priemer. Áno. Na to MLčka som si na to MLko som jebol desinu silom, to to povie. Gumy som na to chytal. No poď, tu na štvorku, zober si ju. Hajzel. Tým kaprom to hádzať nebudem teda. Skúsime si trošku povrchovú hru. Čo budú chlapci hovoriť? Aj na popierika sa dá. Pozri sa, traja, aha. Šup.
Ty vole. Tom Pool and Take Teich, ne? Das ist auch schon krank eigentlich. No, no, má to, videl som to. No teda. No, ideme ten den začať s tým, čo včera fungovalo. 1.2 Sofia včera fungovala, takže uvidíme, čo to bude teraz. Som mal hneď záber. Včera ráno to bolo tiež také nemasené slané, dokedy nenasypali čerstvú rybu. Tak uvidíme. Pali trošku čerstvej ryby. Treba to hádzať ďalej. Záber. Áno. Jedna šeska zase. Dove tu ti metti, Angelina? Io volevo mettermi al sole, però Il sole non esiste. la vedo dura. Ti metti qui? No, ma ti piace che io compro. Takú zlato čiernu. Ja nemám Norisa. Mám... Áno, áno. Nie. Gravity. Ako? Gravity. Ale je podobné. No. Znači.
Mhm. Jazero, koľko to má? 25 metrov na dĺžku? Na šírku? Takého zelináčika už som si dal teraz, no. Táto ryba je iná, jak v Taliansku na majstrovstvách sveta. Proste nevytrájajú pred tým podberákom toľko, takže si ju môžeš, že je to úplne iné, jak na tých majstrovstvách sveta. Tam si musel tú rybu dostať 10 cm od špičky a dať do podberáku, vo vode. Alebo pod vodu ideálne. Títo až tak nevystrájajú pred tým podberákom. Že dajú sa úplne v pohode butterflyingom zvládnu. Tak, druhý deň na Talianskom jazere. Je zhruba 10 hodín a všetci sa akorát dostávajú k jazeru. Chlapi ešte rozbalujú nejaké veci, ale teda môžeme to využiť na druhý tréningový deň pre nás. Majiteľe, veľký týpek, varí, dáva drinky, plus teda nám dovolil tu zadarmo chytať kvázi 2 dny, ako tréning na ten turnaj. Takže šéfuje si tomu veľmi dobre, všetci sú spokojní. Uvidíme, jak to bude na celom tom turnaji, má tu byť 72 ľudí a jak sa sem pomestíme, ale tak mávajú to tu, takže to napredpokladám, že bude nejaký organizačný problém. Voda je taká mierno zeleno-modrá, kde asi na meter pred seba vidíš, že čistá, potom sa ti to proste stratí, ten obraz. Sem tam je vidieť nejaké rastliny na zemi. Na tejto ľavej strane ich je viac, jak na tej pravej. Tá by mala byť, tá pravá je trošku ako hlbšia. Zveraj do 3 metrov to tu je. Takže treba si to jazero pochodiť. Samozrejme pred súťažou a dneska čo to ešte potrenujeme a uvidíme, jak nám to pôjde. Tak zatím.